mi píše Libuška? To tričko, ktoré máš na sebe, bolo v obchode aj v M-kovej veľkosti? Mojka, ako pozriem ozaj, M-ková veľkosť tam nebola, ale ako pozriem na tvoju profilovku, tak tebe by sa hodilo asi XL-ko. Trošku si zacvičíme, schudneme. Žanetka mi píše, skade máš túto perfektnú kozmetiku? Mojka, je to skincare, nauč sa písať. A mám to od značky Velena a Astrid. A určite odporúčam si kúpiť z Velena. Mám stať aj túto čapičku. Čo mi píše Lucinka? Nepreháňaš tam trošku s tým krémom? Nie, Mojka. No, čo mi píše Alžbetka? Nestal? Prosím ťa, tento skincare určite nestojí veľa. Stojí len celkom lacný, podľa mňa 150 € za takú čapičku a za ten ľadík to je nejakých, to nie je veľa, nejakých 300 €. Ako vidíte, mám na sebe Kate Glamour. No, čo mi píše Andrejka? Minule som ťa videla v Turecku si kupovať šmejdy. To som bola na dovolenke a to som kupovala pre svoju kamarátku. Jak sa to vypína?